Možno si vravíte, že vybrať sprchový kút z tak širokej ponuky je zložité. Neviete sa v tom zorientovať, neviete si vybrať, neviete ani čo uprednostniť alebo aká by mala byť cena. To sú vaše najčastejšie otázky a v tomto videu vám pomôžem nájsť odpoveď a verím, že si následne správne vyberiete. Bližšie vám opíšem 5 základných tém, ktorými sú druh a tvar sprchových kútov, spôsob otvárania, dizajn, materiály použité na výrobu a napokon cenové porovnanie. Či už hľadáte sprchový kút kvôli úspore priestoru alebo jeho praktickosti, prípadne vás zaujalo excelentné spracovanie a dizajn, máte si z čoho vyberať. V ponuke sú desiatky a desiatky modelov, rôznych vyhotovení, povrchových úprav a rozmerových variant, ktoré vyrábajú desiatky rôznych známych či menej známych výrobcov. Sprchové kúty sú vo všeobecnosti veľmi obľúbené, ľahko sa udržiavajú a sú praktickou súčasťou kúpeľní. Pre niekoho ako doplnok k obľúbenej vani, pre iného ako jedinečný spôsob rýchlej očisty s veľkou úsporou vody a pre ďalších ako zdravotne najjednoduchší, bezbariérový prístup ku sprche, relaxu a oddychu, ktorým nás voda nabíja novou energiou. Začnem druhmi, a teda tvarom sprchových kútov. Základná otázka každého predajcu je, či hľadáte hranatý alebo oblúkový sprchový kút. Hranatý je určite vhodnejší do kúpeľne, ktorej vybavenie ladíte do hranata. Je v ňom o niečo viac miesta ako v oblúkovom. Oblúkový je zase vhodnejší do kúpeľní s oblým vybavením a často vyrieši problém s nedostatkom priestoru v malých kúpeľniach. Ak máte málo miesta a váhate, či hranatý kút 80x80 alebo oblúkový 90x90, ideálne riešenie je zvoliť hranatý 90x80. Ak nenájdete cenovo vyhovujúci, zvoľte radšej oblý v rozmere 90x90. Ak ste rozhodnutí, aký tvar, nasleduje výber spôsobu otvárania. Otváranie máte na výber pántové alebo pomocou posuvu, najčastejšie koliesok. Verzie s použitím pántov, teda s otváracími dverami, sú jednoduchšie na údržbu, nakoľko tu nie sú vodiace lišty, v ktorých sa dvere posúvajú ako pri verziách s kolieskami. Pozeral na často zabúdaný detail, že zvyšková voda po sprchovaní a otvorení dverí stečie rovno na podlahu. Niektorí výrobcovia majú v ponuke aj odkvapovú lištu, ktorá sa umiestňuje na spodok dverí a v tomto prípade je tento problém vyriešený. Zvyšková voda stečie do vaničky. Pánty sa používajú rôzne a pri ich výbere si preverte, či je možné v prípade potreby alebo poškodenia pánty vymeniť. Kvalitné kúty majú aj kvalitné a často predimenzované pánty s obrovskou nosnosťou a predĺženou zárukou. Krásnym a praktickým vyhotovením sú lepené pánty, kedy vo vnútri kútu nie je žiadna časť pántu, len čisté sklo, čo je fantastické na údržbu. Niektorí, hlavne švajčiarski a nemeckí výrobcovia kútov, čiže napríklad Dušolux a Hyupe, dokonca garantujú 10-ročnú dostupnosť náhradných dielov, čo je garancia, ktorá stojí za zváženie. Dušolux dokonca každý sprchový kút označuje výrobným číslom, ktoré nájdete pod logom Dušolux. Podľa tohto kódu si môžete kedykoľvek objednať akýkoľvek náhradný diel. Prejdem ďalej na pojazdové kúty, teda všetky tie, ktorých dvere sa posúvajú za pomoci koliesok. Často sa stretávam s tým, že zákazníci nechcú kút s kolieskami. Že vraj je to zlé, kazí sa to, kolieska hrdzavajú a podobne. Realita je ale iná ako informácie, ktoré sa chýria. Ide hlavne o to, že pántové verzie sú zväčša drahšie, takže snaha mnohých predajcov je v prvom rade predať takýto drahší model. Druhým dôvodom, prečo ľudia nechcú kolieska, je, že sa nevedia o ne starať. Lacné kúty, na ktorých sú tie najjednoduchšie a najlacnejšie kolieska, s oceľovým ložiskom sa musia mazať často a pravidelne. Najlepšie originálnym sanitárnym mazivom. Po každom sprchovaní steká po kolieskach sprchový a vlasový šampón a rovnako zle na kolieska pôsobia aj čistiace prostriedky. Koliesko začína postupne zadrhávať, zasekávať sa, prípadne hrdzavieť. To spôsobí, že dvere sa otvárajú ťažko a vidíte z toho zlé kolieska, prípadne rovno predajcu alebo výrobcu. Ale jediné, čo treba spraviť, je koliesko pravidelne namazať. Ako nemôže jazdiť auto bez oleja, tak nemôže ani koliesko na vašom sprchovom kúte. Aj pri kolieskách platí, že kvalitní výrobcovia majú nedostatky doriešené a životnosť koliesok o mnoho vyššiu. A kedykoľvek v prípade potreby si môžete nové kolieska bez problémov objednať. Ak si vravíte, že o pravidelné mazanie koliesok v sprche proste záujem nemáte, čoraz častejšie pribúdajú na trh kúty, ktorých dvere sa posúvajú za pomoci koliesok, umiestnených len na hornej lište a spodná časť sa pohybuje len v drážke. Ak máte k spôsobom otvárania ďalšie otázky, prípadne vlastné skúsenosti, s ktorými sa chcete podeliť, píšte do komentárov pod videom. Verím, že táto téma trápi mnohých z vás a veľmi rád natočím nové video, v ktorom vám odpoviem na vaše otázky a doplním ho o vaše skúsenosti. Prejdem na ďalší krok, ktorým je zvoliť si vhodný dizajn a vzhľad sprchového kútu. Aktuálna ponuka sprchových kútov sa rozdeľuje na rámové a bezrámové sprchové kúty.
Poviem vám výhody aj nevýhody oboch typov. Pri rámových sprchových kútoch máte obrovský výber rozmerov, farieb, profilov aj skiel, čo je hlavná výhoda oproti bezrámovým. Ďalšími výhodami sú vyššia odolnosť a pevnosť a tradičný dizajn, ktorým nič nepokazíte. Veľkou výhodou je možnosť inštalácie aj na krivú stenu. Rámová konštrukcia zabezpečuje aj vyššiu tesnosť sprchového kútu, nie je nutné zameranie pred výrobou, čo znamená rýchlejšiu dodaciu dobu a v neposlednom rade rámové kúty sú aj lacnejšie. Nevýhoda je údržba niektorých ťažko dostupných miest. Pri bezrámových sprchových kútoch je hlavnou výhodou moderný a nadčasový dizajn, dojem väčšieho priestoru a jednoduchá údržba. Nevýhodou je nutnosť presného zamerania pred výrobou, tým pádom aj dlhšia dodacia doba a taktiež vyššia cena. Jednou z posledných tém tohto videa sú použité materiály. Ak má kút rámovú konštrukciu, najčastejšie je tento rám hliníkový a máte na výber rôzne farebné verzie. Najčastejšie sa používa povrchová úprava pre chromovaný alebo biely vzhľad. Ešte sa mi občas podarí natrafiť aj na kút, ktorého rám je oceľový s nástrkom bielej farby, ale našťastie je to len pri neznámych výrobcoch a najlacnejších verziách. Pri takomto ráme je veľký predpoklad, že povrch začne rýchlo korodovať. Ak je to kút s kolieskami, je to o to horšie spojenie, pretože korózia v lištách spôsobí zlý chod koliesok, zadrhávanie dverí pri ich posuve, až postupné zaseknutie a nemožnosť pohybovať s dverami. Ako výplň rámov sa používa sklo alebo plast. Sklo má oproti plastu mnohé výhody. Sprchový kút vyzerá exkluzívnejšie, je pevnejší, ľahšie sa udržiava a máte na výber z viacerých vyhotovení a povrchových úprav skla. Povrchové úpravy sú často veľkým reklamným lákadlom a ťahúňom celkového predaja. Povrchová úprava je však praktický vynález, ktorý šetrí čas na umývanie sprchového kútu a zabraňuje usádzaniu akýchkoľvek nečistôt na povrchu skla. Čo je ale dôležité, táto úprava nie je doživotná a tak ako všetko časom sa opotrebuje a stratí. Preto je dôležité, aby ste si zvážili, aký je príplatok za povrchovú úpravu, akým spôsobom je nutné sklá ošetrovať a koľko vás to celé bude ročne stáť. Na trhu je množstvo fantastických čistiacich prostriedkov, ktoré pri pravidelnom používaní zabezpečia, že sklá na vašom kúte budú vyzerať ako nové po dlhú dobu. Mínusom sklenenej výplne je vyššia váha a vyššia cena. Prejdem na plastovú výplň. Plastová výplň je praktická hlavne do verejných priestorov, nakoľko je ľahká a lacná. Rovnako ako pri skle, aj pri plastovej výplni máte na výber z viacerých farieb a dokonca povrchových úprav plastu. Mínusom plastu je jeho ťažšia údržba a postupné časté zmeny farby, prípadne neodstrániteľné flaky. Určite vás veľmi zaujíma, ako to je s cenou sprchových kútov. Je to dôležitá téma a preto som si pre vás pripravil výber z aktuálnych akciových katalógov najznámejších slovenských predajcov a vybral som 3 kvalitné značky, ktoré patria k najpredávanejším na Slovensku a v Čechách, kde som porovnal ceny najpredávanejšieho rámového sprchového kútu v rozmere 90/90 a výsledok je táto orientačná tabuľka cien. Kvalitné sprchové kúty najpredávanejšieho rozmeru 90/90 začínajú s cenou okolo 350 €. Hrúbka skla býva v tomto prípade 4 mm, sklo číre a často kút dostanete aj s povrchovou úpravou, ktorá odpudzuje vodu. Ak zvýšime hrúbku skla na 6 mm, dostaneme sa na cenu od 450 € vyššie. Pri hrúbke 8 mm začíname na cene okolo 850 €. Toto cenové porovnanie je porovnaním rámových kútov 3 kvalitných výrobcov, ktorí patria k najpredávanejším výrobcom na Slovensku a v Čechách. Len pre porovnanie a úplnosť informácií, bezrámový kvalitný kút s hrúbkou skla 6 mm, špeciálnymi pantami so zdvíhacím mechanizmom, povrchovou úpravou skla a zameraním zdarma u vás doma začína na cene okolo 1150 €. Toľko v krátkosti o sprchových kútoch. Dúfam, že som vám pomohol a odpovedal na mnohé otázky. A ak máte ďalšie nezodpovedané otázky, som tu pre vás. Neváhajte a napíšte mi mail na lukaš@arter.sk alebo využite chat priamo na stránke. Ak sa vám video páčilo a myslíte, že by mohlo pomôcť aj ďalším, zdieľajte ho. Ďakujem za sledovanie a prajem vám krásny zvyšok dňa.